vyčerpávajúco odpoviem na všetky vaše otázky. Ja som o tom vôbec nevedel. Neviem, ako sa to stalo, sám som bol tým zaskočený. Neviem, ako sa k nemu dostala, neviem, ako sa k tomu kontraktu dostal. Ja vám neviem k tomuto vec povedať, nevedel som, že má nejaký kontrakt. O tej zmluve som nevedel, tomuto sa vám neviem vyjadriť, ja som o tej zmluve nevedel. Kto tam za tým, čo robil, kto prečo, čo zverejnil, neviem. Neviem na toto odpovedať, aká je prax, ja tu neriešim všetko. Neviem sa k tomu vyjadriť, neviem ani, o čom tá zmluva je. Dozvedel som sa včera vlastne z médií, že taká zmluva uzavretá bola, alebo predvčerom. Neviem, to ani neviem, podpísanú deň pred odletom. No tak to je teda silný moment podozrenia. Neviem vám k tomu viac povedať, fakt neviem, ja som sa o tom dozvedel teraz. Tá zmluva samozrejme, to je fail, to je celé zlé a bohužiaľ stáva sa, ja to neviem nejak lepšie vysvetliť. No tak jednoducho sa to takto stalo, ja vám neviem na to nič lepšie povedať. Tam jednoducho sa to stalo, došlo k nedopatreniu. Tak skratka, nejak, neviem, ja nebol som pri tom, neviem vám povedať, stalo sa to takto. Neviem to nejak rozumne vysvetliť. To nejde dokopy. Nemám to žiadnu rozumnú odpoveď. Nemám. To je vlastne ten fail, ktorý sa stal. Sometimes shit happens. Jednoducho, ja to neviem nejak rozumne vysvetliť. Nejak sa to udialo. Ja som málo pozornosti som to venoval. To je ľudské zlyhanie. To sa občas stane. Ja mám po 50-ke, tak občas aj zabudnem. No. Čo to je za otázku? Však jasné, že bola vybratá, lebo je to moja dcéra. Však ja sa tu nejdem hrať na to, že to mal byť nejaký top expert pre ministerstva, žiaden iný na Slovensku neexistuje, čo som nikdy netvrdil. Áno, ja som si zobral dceru do Dubaja.